30. decembra sa zišli holícki dôchodcovia v klube seniorov na tradičnej rozlúčke so starým rokom. Viac ako stovku účastníkov privítala na silvestrovskom posedení v mene organizátorov predsedníčka Mestskej organizácie jednoty dôchodcov Viera Mikulášiková. Prítomným seniorom sa prihovoril a odovzdal novoročné želania aj primátor, ktorý na podujatie zavítal so svojím zástupcom i vedúcim oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva. V úvode ďalšej časti programu sa o príjemné prekvapenie postarala trojica havajských tanečníčok. Humorne ladené vystúpenie tanečníčok a ich pozvanie do tanca odštartovali večer plný tej správnej silvestrovskej nálady. Nemalou mierou k nej prispeli spevom a hudbou až do záverečných chvíľ Václav Votruba a Slávo Stehlík. Holíckym seniorom zaželajme ešte mnoho podobných príjemných podujatí, aby ich počas celého roka sprevádzali dni plné zdravia, pohody a radosti.